sviatok, celý Jeruzalém bol plný ľudí, ktorí chceli osláviť Pásku. Zrazu sa pred palácom Ponského Piláta zhrnul zástup a nerozchádzali sa. Čo to naozaj len chceli? Každý rok Pilát, aby sa zapáčil ľuďom, oslobodil po jedného väzňa. Tento rok znovu ponúkol túto voľbu ľuďom. Ale táto voľba bola taká čudná. Ľuďom ponúkol, aby si vybrali medzi Ježišom a obyčajným kriminálom Barabášom. Ale vieme, ako sa ľudia rozhodli. O Ježišovi nechceli ani počuť. Všetci chceli Barabáša, slobodného. Radšej chceli mať vraha medzi sebou ako toho, ktorý priniesol pokoj a záchranu. Vypočujte si svedectvo muža, ktorému Ježiš doslova zachránil život. Volám sa Barabáš. Poviem vám pravdu. Som zločinec. Ukradol som a zabil som. Mali ma popraviť. Ja som si to zaslúžil. Ale hľa, tu som. Som slobodný muž. Ako sa to stalo? Bol som vo väzení a čakal som na trest smrti. Žalárnik bol jeden starý muž, ktorý veľa rozprával. Povedal mi o mužovi, ktorého volali Kristus. On slepým vracal zrak a chromým dal, aby znovu kráčali. Tomu starcovi som povedal, že hlupák, že verí takému nezmyslu. Ale on trval na tom, že vlastnými očami videl jeden zo zázrakov. Mal by si veriť, povedal mu. Ver a budeš spasený. Ja som sa smial. Keby som mal byť popravený, až bol určený. Nič ma nemohlo zachrániť. Snažil som sa si oddychnúť, ale sen mi neprichádzal na oči. To čakanie bolo najťažšie. Napokon som počul kroky starého žalárnika. Vykrikoval. Zobuď sa, Barabáš, budeš slobodný. Čo to táraš, starec? Povedal som. Chceš ma oklamať? Idem ťa prepustiť, namiesto teba okružujú toho Galilejčana. Pán ťa zachránil. Môžete tomu veriť? Mňa zločinca prepustili a nevinného muža, toho, ktorý konal divy, jeho ukrižovali.